Na väčšine vodných ploch už nie je povolené z dôvodov ochrany rýb používať pletený nahadzovací nadväzec, ale na to, aby sme mohli nahodiť našu koncovú montáž na veľkú vzdialenosť, je potrebné sa do toho oprieť a poriadne to zatiahnuť. Tenké hlavné vlasce na to nie sú vhodné, preto potrebujeme ako alternatívne riešenie taký nahadzovací nadväzec, aký môžete vidieť tu predo mnou. Toto je zužujúci sa monofilný nahadzovací nadväzec. Ponúkame ho v 3 rôznych veľkostiach a dobrou správou je, že už je dostupný aj v našej ponuke. Na cievke vlasca s názvom Haldorado Max Tapered Leader Line, ak otvorím krabičku, hneď to uvidíte. Nachádza sa v nej 5 kusov zužujúceho sa vlasca s dĺžkou 15 metrov. V tomto prípade je počiatočná hrúbka pri tejto veľkosti 0,20 mm, tá sa zvyšuje až na 0,50 mm. Toto je určené najmä pre feederových rybárov, ktorí chcú dosiahnuť veľké vzdialenosti, kým ďalšia počiatočná hrúbka je 0,23 mm, keď je potrebné loviť väčšie kapry s hrubším hlavným vlascom, vtedy už môže byť toto dobrá alternatíva. Najhrubšia počiatočná veľkosť v tejto sérii je 0,26 mm, ale rovnako končí pri 0,57 mm. Toto je jednoznačne odporúčaná veľkosť pre lovcov veľkých kaprov, alebo ako ich v Maďarsku nazývajú, pre kaprarov, ktorí chytajú na bojlis. Chcel by som vám ešte ukázať jednu zaujímavú vec. Je dobre vidieť, že prvé 3 metre sú najtenšou časťou, teda počiatočnou veľkosťou tohto vlasca. Je tam 7 metrov prechodovej časti, počas ktorej sa vlasec postupne zahusťuje a posledných 5 metrov je najhrubšou časťou vlasca. Samozrejme, toto je nosná časť, najviac zaťažovaná časť vlasca, preto je najhrubšia, vždy má 0,17 metrov. Stále je to dilema, ako to spojiť s našim hlavným vlascom. Na zadnej strane krabičky je viditeľný návod na viazanie, úzol Unito Uni je na to tiež úplne vhodný. Krok za krokom tu vidíte, ako sa to pripravuje.